No dobré ránko, toto, čo sme nečakali, presne tu prišlo. Takže vidíme tu Taňku, Piťkovú dcerku a tadyhle je jej přítel z Čech, z Prahy, ale má pomiešané korene s Moravou, takže no, já sú Čech, já sú z Moravy a já jsem Jirka, takže mě těší, jsme rádi za pozvání, užíváme si to. Máme tady parádu, Paradise, jak někde na Havaně v Kubě. No, už som aj, ale nemám tričko, nevadí, dobre, OK. Takže dneska Piťo nebude na podcaste, lebo už fyzicky aj psychicky sa rozhoduje, ako zapojiť kábel, či doľava, či doprava. No. Takže nechajme ho tak a my urobíme rozhovor s našimi mladými spevákmi. Takže najprv by som dal slovko Taňke, ako prebieha let, ako ste spracovali mamku, že prišla, lebo pre ocka to bolo prekvapenie, no tak Taňka, skús niečo porozprávať. Tak bolo to také, že narýchlo, deň, dva sme predtým kúpili aj jej letenku, my sme už mali vopred kúpenú, takže sme ju akože takto stiahli a sa veľmi tešila, že pôjde s nami a aj na ten celý program, aj na to, že tu bude. Takže určite veľmi všetko vnímam veľmi pozitívne, aj let, bolo krásne počasie, nemali sme turbulencie, nič, takže paráda na jedničku. No Jirka, teraz skús ty po česky a keď na konci môžeš niečo po šarísky alebo po slovensky, keď sa ti podarí. No, je to super spontánní, my jsme byli na Maltě před rokem s Táničkou, to znamená, teď jsme prvně tady na tom Gozu, na tom ostrově, ale taky se mi líbí, že jsme se prostě sebrali, tak nějak spontánně, že jsme moc neřešili, vy jste nám řekli co a jak, tam jsme se setkali v Bratislavě, zhruba jsme si načrtli, jaký jsou možnosti, takže jsme se prostě za váma vydali, jsme tady během pár hodin a je to paráda. Sice možná unavený, ale zatím si to ani neuvědomujeme, protože jsme nespali, víš? Akože na vás mladých nevidno, vy ešte máte po 19, po 18 v pohode. Kohot už Kikirika, vidíš, včera bol podcast a on je tu za ohradou, takže zajtra ide do polievky, no, dobre? Paráda, no. To neho má na starosti. No, takže hovor ďalej. No a těšíme se teda, doufám, že vyjdou vaše velké akce tady, které jsou v očekávání a my se těšíme, že budeme teda součástí. My tiež veľmi. Ale nejenom jako součástí. Naživo vás počuť. Naživo, jako nějaká kulturní vložka, to znamená nějaký hudební číslo, ale my se i těšíme, že se tam nějak zapojíme do nějaké ještě jiných aktivit možná. Ať už je to nějaká sranda fotbalová možná, nebo jak to vidíme. Jirka, naznačil si niečo, ale ja by som to nejak neotváral. Nech budú zase ľudia plní očakávania. Dobře. Kde by sme potom urobili nejaký ďalší podcast. Naznačil si, že teoreticky by si mohol ísť do brany, alebo do útoku. No, máš kopačky? Mám tady kopačky. No, lebo si slúbil v Bratislave, že bereš kopačky. Áno, ja som to slúbil, taky som je zobral. No a Taňka bude tvoja fanúšička, keby si náhodou hral futbal, no a keby, že nie, uvidíme. Po 5 letech, trošku nabranej. Pôjde Taňka do branky. No a ten scenár náš zatiaľ je stále otvorený, takže keď Taňka hovorila, že bola trošku zakreknutá, ale vidíme, že sa to upravilo cez noc. Bola nejaká domáca úloha, to znamená, že sa asi to všetko upravilo. Tak, Jirka, tak. No a máme nejakých 3:30, môžeme ešte nejakú minútku porozprávať, takže v prvom rade včera bola búrka, dneska to vyzerá pekne. Včera v noci bolo nejakých 22 stupňov, takže ja si myslím, že po tej muzikánskej stránke, keď slnko zajde, 22 stupňov je asi v pohode. No tak bude příjemně. Takže to bude super, akurát. Ty hele v tom stínu paráda takhle, úplně, že žádná nějaká potička, sluníčko svítí, bazének září, takže jako bomba tady, pro mě je to super. Ja som včera tam nebol, bol tam Piťo a aj Toňo, hovorili, že je to perfektný areál toho stadiona. Tam je oveľa viac ľudí, lebo my sme tu niekde hore a tu je taký pokoj. A včera tam boli a už tam motalo niekoľko stovák ľudí, takže asi to bude z tých lokálí, kde ten cestovný ruch je viac nejak rozbehnutý. Je to blízko pri mori. Respektíve tá reštaurácia, bol z počutia, hej, takže uvidíme, aká je tam realita, ale keď chlapci pochválili, tak asi zrejme tam bude fajn. Možná tam potkám, mám pozdravit údajně jednoho pána, který tam má buď to pod sebou tu českou hospodu, nevím konkrétně, mám tu kamarády, který mi říkali, že nějaký pan
teď bych to hledal v chatu, nějaký pan Krištůfek, Lištovský, nevím, ano. že prej možná tam bude jakoby taky v rámci nějakého programu, organizace, nevím. No mládež, Češi. jasné, ja som trošku starší od vás, ale mám strašne rád prekvapenia. Takže dobre, že si nevedel meno, prezvisko, nič, ideme spontánne, celý život je spontánny. Jasne, tak máme rádi prekvapenia, hlavne pozitívne, negatívne prekvapenia nemusím, ale aj to je v živote, ale tie pozitívne prekvapenia sú moje taká srdcovka. No a v druhom rade vieme, že robíme akcie či v Čechách, alebo keď vy robíte exteriéry, alebo my v Čirči. My sa spoliehame na počasie. Keď je búrka, tak to potom taká únava, alebo také ksichty negatívne, ale tu to asi nerozí. Celkovo najlepšie zábavy pod holým nebom, nie? Na východe, tak? Takže tu určitým spôsobom máme garanciu, aby sme to neprerekli, tak dúfame, že počasie bude dobre. No a už len na záver, aby Taňka a Jirka pozdravil naše publikum a oni sú už odnes naša rodina. Jirka a Taňka. La familia, grande. Ahojte. Čau, arrivederci. Čau!